Ty čo robíš, prosím ťa? Kočujem pralesy. Alebo, a vieš, že obočko sa ti obnoví každých 64 dní? Básnik by povedal, že máš oči ako súmrak nad milovaným mestom a pusu, keď vystúpiš z autobusu, celúčička ulica otočí hlavu. Viete o tom, že ženy žmurkajú dvakrát viac ako muži? To čo je? Kichanie sa v túto ročnú dobu zrejme nevyhýba ani vám, ani vášmu okoliu. Každý človek vie, že si počas neho treba zakryť ústa, aby sa baktérie šírili čo najmenej. O kichaní však existuje niekoľko faktov. Kichanie je reflex, ktorým reagujeme na podráždenie nosnej sliznice. Jedno kichnutie môže mať až 100 000 baktérií a dosahovať rýchlosť 160 km za hodinu. No, to si vymyslel rande v tejto zime. Mne sa náhodou páči. Ale mne je zima. A mne je super. A teraz mi na... Poznáme to všetci, snažíme sa spať, ale stále počujeme hlasný zvuk, ktorý nám nedovolí snívať. Hlasné chrápanie teda vie riadne znepríjemniť noc. Takýto zvuk počas noci môže dosahovať až 80 decibelov, pričom pre ľudské ucho je škodlivých už 85. Nedá. Čaute, kamarát mi dal takú úlohu, aby som čo najväčšou silou hodil loptu tak, aby sa mi vrátila. Či sa mi to podarí, sa pozrieme práve teraz. Kamoš, ty si poleno. Nedával si pozor na hodine fyziky? Ani ja, ale na to sme tu mali Isaaca Newtona. Gravitačný zákon ako prvý formuloval v roku 1687 a hoď má milé deti Izák židovské meno, Židom nikdy nebol. Každé dve telesa sa navzájom priťahujú gravitačnou silou. Pokiaľ prvé teleso pôsobí na druhé, tak aj druhé pôsobí na prvé rovnako veľkou silou, ale opačným smerom. Zajtra si zahrám futbal, Maťo, hej? A toto nie je futbal, to je nohejbal. Čo to je nohejbal? To je vymyslel. V roku 1922 na naše územie priniesli futbalisti z Sparty Praha, ktorí ho vymysleli po druhej svetovej vojne.